Adam Sýkora posilní Slovensko na majstrovstvách sveta. Šimon Nemec neposilní Slovensko na majstrovstvách sveta. Martin Pospíšil by chcel prísť na majstrovstvá sveta, no má to háčik. Juraj Slavkovský narazí v play-off na Erika Černáka. Patrik Fischer bol odvolaný z pozície hlavného trénera Švajčiarska. A Jonathan Quick ukončil svoju hráčskú kariéru. Ja som hokejový fán a pokúsim sa vám prinášať tie najhorúcejšie novinky z hokejového sveta. Adam Sýkora posilní slovenskú reprezentáciu na blížiacich sa majstrovstvách sveta vo Švajčiarsku po tom, čo v lani reprezentoval národný tím na turnaji v Štokholme a prvýkrát sa predstavil ešte ako 17-ročný na majstrovstvách sveta v roku 2022 vo Fínsku. Sýkora má za sebou tretiu kompletnú sezónu v závori. Od začiatku ročníka si obliekal v AHL dres Hartfordu Wolfpack. V závere marca si ho premiérovo povolal do profiligy New York Rangers a slovenský mladík sa ponúknutej šance chopil výborne. Hneď v druhom dueli NHL si otvoril strelecký účet a v konečných 11 stretnutiach strelil spolu 3 góly, ku ktorým pridal jednu asistenciu. Sme veľmi radi. Boli sme s Adamom v kontakte a vedeli sme, že je v klube, ktorý nepostúpi do play-off v NHL. Takisto ani Farma. Vedeli sme, že po skončení základnej časti bude k dispozícii. Komunikácia už prebehla. Dúfame, že všetko pôjde hladko. Adam dohrá sezónu bez zranenia a uvidíme sa v príprave na Slovensku, uviedol Orsák. Slovenská hokejová reprezentácia sa na májových majstrovstvách sveta vo Švajčiarsku musí zaobísť bez služieb Šimona Nemca. 22-ročný obranca zámorského klubu NHL New Jersey Devils informoval o svojej neúčasti na šampionáte v posezónnom rozhovore. Nemcovi sa po tejto sezóne končí nováčikovská zmluva s Diablami. Z dôvodu rokovaní o novom kontrakte neposilní slovenský výber na turnaj. Zatiaľ sme nezačali rokovania o kontrakte. Čakáme na nového generálneho manažéra. Určite sa dajú očakávať zmeny. Z tohto dôvodu sa nezúčastním na majstrovstvách sveta. Chcel by som však pokračovať v klube. Pre 22-ročného reprezentanta Slovenska to bola tretia sezóna v zámorskej NHL. Z pohľadu produktivity bola najvydarenejšia. Draftová dvojka z roku 2022 odohrala 68 stretnutí, v ktorých si zapísala 26 bodov za 11 gólov a 15 asistencií. Som rád, ako som zareagoval po predchádzajúcej sezóne. Mal som solidnú letnú prípravu. Ukázal som, že na to mám. Musím však nájsť väčšiu konzistenciu vo svojej hre a potom sa to zlepší. Keď vám tréner dôveruje, tak dokážete naladiť viac vecí. Musím hrať so sebavedomím. Zlepšil som sa. Slovenský útočník Martin Pospíšil z Calgary Flames prehovoril o svojej účasti na majstrovstvách sveta 2026 vo Švajčiarsku. Potešil fanúšikov, cíti sa zdravý a chcel by prísť na svetový šampionát. Jeho situácia je plná zvratov. Myslím si, že Martin Pospíšil, ak mu to zdravotný stav dovolí, bude mať chuť predĺžiť si sezónu. Reagoval počas reprezentačného zrazu hlavný tréner národného tímu Vladimír Orsák. Pred niekoľkými dňami však redaktor TASR Michal Runák informoval na sociálnej sieti, že Pospíšila pravdepodobne neuvoľní na MSK. Slováci budú na majstrovstvách sveta asi aj bez Martina Pospíšila. On sám by chcel, ale podľa mojich informácií ho nepustí klub. Martin Pospíšil v prípravnom zápase pred štartom sezóny NHL utrpel otras mozgu. Už svoj 6. v kariére. Vynechal niekoľko mesiacov sezóny. Je jasné, že Calgary Flames sa o neho obáva. Navyše od budúcej sezóny vstúpi do platnosti jeho 3-ročný kontrakt v celkovej hodnote $7,5 milióna. Útočník Flames však prehovoril a má jasno vo svojom postoji ohľadom účasti na MS. Ako sa rozprávame, máme ešte jeden zápas v Calgary. Potom nás čakajú výstupné testy. Cítim sa veľmi dobre. Nemyslím si, že by mal byť dôvod mojej neúčasti. Ako som vravel po olympiáde, rád prídem reprezentovať. Je to pre mňa česť. Môže sa stať v ďalších rokoch, že budeme hrať play-off a podobná príležitosť už nepríde. Preto si chcem zahrať vo Švajčiarsku na majstrovstvách sveta. Verím, že aj s bratom Kristiánom. Kariéra je krátka, rýchlo vám ubehne. Chcem zažiť niečo podobné ako v Ostrave. Martin Pospíšil odohral v tejto sezóne NHL 22 zápasov s bilanciou 1 gól a 2 asistencie. Neupustil zo svojej fyzickej hry. Rozdal 84 hitov a v prepočte s 22,56 hitmi na 60 minút bol lídrom Calgary Flames.
Po olympijských hrách ale stratil stabilnú pozíciu v zostave Plameňov. Tréner Ryan Haska ho neraz vynechal zo zostavy. Navyše, keď nastúpil, tak prevažne v štvrtom útoku a len na pár minút. Jeho priemerný hrací čas tejto sezóne bol len okolo 10 minút na zápas. Som zdravý, je to na trénerovi, koho postaví. Existuje pravidlo, že môžete zavolať z farmy 5 hráčov a my ich máme viac. Je tu pretlak na súpiske. Rotoval to, aj keď som hral, neboli minúty, ako som si predstavoval. Nie je to jednoduché po psychickej stránke, ale musím si zaklopať, som zdravý. Aj to, čo bolo na olympiáde, je už v poriadku. Som fit. Rozhodne za sebou nemá jednoduchú sezónu. Otras mozgu, niekoľko mesiacov mimo hry, olympiáda, strata stabilnej pozície v zostave Calgary. Martin Pospíšil netají, že mu chýba zápasová prax. Viac odohratých duelov, väčšia časová porcia v zápasoch, možno priestor špeciálnych tímov. Je tam viacero vecí, ale nechcem to konkretizovať. Samozrejme, výkony mohli byť odo mňa lepšie, ale je to ťažké, keď vybehnete na pár striedaní bez presiloviek a oslaboviek. Hrám fyzicky a keď mám ísť na ľad 2-3 krát za tretinu, je to náročné sa dostať do tempa. Musím však začať od seba a zlepšiť sa. Chýba mi herné sebavedomie. V NHL je to náročné s tak malým priestorom. Snažím sa myslieť pozitívne a verím, že budúca sezóna bude lepšia. Martin Pospíšil netají, že veľmi túží ísť na MS, kde by si mohol zlepšiť náladu a chuť po náročnej sezóne. Áno, aj keď náladu nemám zlú, keď som zdravý. Do reprezentácie sa teším aj preto, lebo dostanem väčší priestor. Je to pre mňa česť. Pokiaľ je záujem, prídem kedykoľvek. Situácia je tak jasná. Martin Pospíšil sa cíti zdravý a fit. Chcel by prísť na MS pomôcť slovenskej reprezentácii. Láka ho možnosť zahrať si po boku brata Kristiána. Mohol by si napraviť chuť po náročnej sezóne. No kľúčové a definitívne slovo bude mať po výstupných testoch jeho klub. Montreal Canadiens s Jurajom Slavkovským sa v prvom kole playoff stretne s Tampa Bay Lightning s Erikom Černákom. Čaká nás tak nielen slovenský, ale dokonca aj košický súboj. Je tak zároveň isté, že jeden z dvojice Černák-Slavkovský bude v prípade záujmu stíhať začiatok majstrovstiev sveta v hokeji 2026. Slavkovský dosiahol v tejto sezóne osobné maximum v počte kanadských bodov, keď si na svoje konto pripísal konečných 73 bodov za 30 gólov a 43 asistencií. Erikovi Černákovi sa podarilo získať 11 bodov za 3 góly a 8 asistencií v 61 zápasov. Krátko pred blížiacimi sa majstrovstvami sveta otriasla švajčiarskym hokejom kauza trénera národného tímu Patrika Fischera. Najnovšie zistenia odhaľujú nielen okolnosti získania falošného certifikátu na očkovanie proti ochoreniu COVID-19, ale aj jeho predchádzajúci záznam v registri trestov. Podľa trestného rozkazu prokuratúry kantónu Luzern, ktorý majú novinári z denníka Blick k dispozícii, si Fischer na jeseň 2021, niekoľko mesiacov pred zimnými olympijskými hrami v Pekingu, zaobstaral falošné potvrdenie o očkovaní prostredníctvom aplikácie Telegram od neznámej osoby za približne 435 eur v kryptomene Bitcoin. Certifikát následne nahral do oficiálnej aplikácie, aby mohol vycestovať do Číny, čo by mu miestne úrady bez potvrdenia o dvojnásobnom zaočkovaní nepovolili. O rok neskôr však jeho podvod vyšiel najavo a tréner musel za falšovanie úradných dokumentov zaplatiť pokutu, ktorá sa vyšpohala v prepočte na približne 42 000 eur. Išlo však o tzv. Súhrnný trest, pretože v čase rozhodnutia mal Patrik Fischer vo svojom registri aj podmienečnú pokutu za prekročenie rýchlosti v roku 2020 vo výške 25 denných sadzieb po 430 frankov, čo predstavuje približne 477 eur. Tieto informácie sú však priamo v rozpore s nedávnym vyhlásením 50-ročného trénera, v ktorom tvrdil: až na tento incident som sa vždy držal platných zákonov. Najnovšie odhalenia tak na celú kauzu vrhajú ešte kritickejšie svetlo a môžu narušiť atmosféru vo švajčiarskom tíme pred domácimi majstrovstvami sveta. Americký hokejový brankár Jonathan Quick v noci na utorok ukončil bohatú kariéru, počas ktorej získal 3-krát Stanleyho pohár. Rozlúčil sa s ňou vo veku 40 rokov v zápase, v ktorom jeho New York Rangers prehrali na ľade Floridy Panthers tesne 2-3. Tým hral výborne. Škoda, že som im nepomohol viacerými úspešnými zákrokmi. Ale aj tak to bolo niečo špeciálne, vidieť ako títo chalani hrajú.
Je čas odohrať môj posledný duel s ním. Na rozkorčuľovaní pred duelom si všetci jeho spoluhráči vrátane Adama Sikoru obliekli dresy s jeho menom a číslom 32. Bolo to skvelé a niečo naozaj špeciálne. Po zápase mu vzdali hold aj hráči Floridy, ktorí sa zoradili a všetci mu potriasli rukou. Toto gesto zorganizoval Sergej Bobrovský. Quick hneď po klaxóne zamieril do šatne, no brankár domácich ho zavolal späť, aby mu Pantheri dopriali poriadnu rozlúčku. Do NHL si ho vybralo Los Angeles zo 72. miesta draftu v roku 2005. Do prvého tímu sa dostalo o 3 roky neskôr a rýchlo sa stal jednotkou tímu. V roku 2012 priviedol LA k zisku Stanleyho pohára, získal Conn Smythe Trophy pre najužitočnejšieho hráča playoff, bol finalista o Vezinovú trofej pre najlepšieho brankára, mal najviac shutoutov a zahral si v zápase hviezd. O 2 roky neskôr získal cenu Williama M. Jenningsa a pridal druhú trofej pre víťaza NHL. LA zostal do sezóny 2022-23, počas ktorej odišiel najprv do Columbusu, no o deň neskôr do Vegas, kde získal svoj tretí Stanley Cup. Uplynulé 3 sezóny strávil v drese Rangers. V základnej časti odohral 829 zápasov, nazbieral 410 víťazstiev s priemerom 2,51 inkasovaných gólov a 91% úspešnosťou. V 92 stretnutiach playoff má 49 výhier, priemer 2,31 gólov a 92,1% úspešnosť. Quick má najviac víťazstiev aj shutoutov spomedzi všetkých brankárov narodených v USA. Touto informáciou sa dostávame na koniec tohto videa, ktoré pevne dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ sa vám páčilo a máte záujem o podobné videá, budem vám veľmi vďačný za zanechanie vašej odozvy na tomto videu. Ako príklad môžem použiť odoberanie môjho kanálu, ktoré vás nič nestojí a mňa bude motivovať k tvorbe podobných hokejových videí. Týmto sa s vami pre toto video lúčim a budem sa na vás tešiť zase na budúce.